Počkajte, čaute, čaute, už to držím dobre v ruke. Neviem, kde ste vy. My sme prišli práve do Žiaru nad Hronom. Za pol hodinku tu máme v Mestskom kultúrnom stredisku debatku. Neviem, ktorú v poradí, tuším 27. A teším sa. Pezinku naposledy to bolo super. Verím, že teda aj dnešné debaty v Žiari a potom o 7. večer vo Zvolene budú takisto super. Deje sa toho veľmi veľa tieto dni a tieto chvíle, takže možno to bude aj viacej o aktuálnych debatách. Ak ste niekde na blízku, tak Žiaru, tak alebo Zvolena potom o tej 7. tak vás pekne pozývam všetkých. Myslím, že to je zaujímavé zažiť aj osobne, nielen pozerať na videu. A keď v tom Pezinku napríklad naposledy, tak po hodinke a pol chalani mi prišli povedať, že už by sme mali končiť, lebo zvyčajne tá debata je tak hodinku a pol. Keď som videl, že dokopy to sledovalo na Facebooku a na YouTube okolo 4000 ľudí a tá atmosféra, jaká bola perfektná vo vnútri, tak bolo hriech skončiť. Tak sme na konci boli 2,5 hodinky. Ak si chcete pozrieť, tak si pozrite zo záznamu. A hovorím, verím, že aj dnes v Žiari a potom vo Zvolene bude super debata. A chcem sa vás ešte opýtať, akú bagetu máte radi, alebo papáte bagety? My sme sa teda zastavili, tuto takýto, neviem, či vidíte. Ja som si dal dnes takúto. Jednoducho som hladný, obedovať som ešte nestihol, lebo sme mali tlačovku, vážne veci sa dejú, však to som hovoril aj predtým. Ale už nebudem naťahovať, takže ste pekne pozvaní do Mestského kultúrneho strediska v Žiari. Myslím, že ulica SMP, ale takto asi tí domáci už poznajú a nedomáci, SMP 119. A vo Zvolene, priznám sa teraz, presne si nepamätám kde, ale tuším takisto v kultúrnom stredisku, ale pozrite si na mojom Facebooku alebo Facebooku obyčajných ľudí, tam máte aj presnú adresu. Takže vidíme sa a keď nie osobne, tak vidíme sa online. Ahojte, čaute sa, majte sa, užívajte, žijte, krásny slnečný deň.